Dneska sme mali v škole slovenčinu, ne? Rest. Raja na učiteľku, že ja nemám slovenčinu, ale divočastinu, ona že to nex. A ja že jako, ani to nedopovedala a dostala Parkinsona. Na hlavu súvislosť, všetko spotom som sa jej vysel na hlavu rest. Trsak povedz ty, ne? Idem si len tak po tréningu, že povedz ty, nejak som napumpil. Samozrejme ruky 30 50 gramos Himalajos solos 15 gramos kreatínos, pol kilo z proteín nožím belamos. A išol oproti mne starý keď vypadal jak úplný jebo. A on na mňa, že jako, a ja že jako. A už mu letel reverse, sa tým kick na bradu a len zachrčal jak moja 60 po kamančeko, keď som pretestovalo, však víš ne. Došli rovno pohrebať si sanitku, nebolo treba volať inak, ty jak žiješ, povedz ty. Čauko, nemal by si záujem o spoluprácu, otváram mesiareň. Moja predstava je, že by sme ti poslali sekáš na mäso a nožík, k tomu aj mesierský oblek. A urobil by si krátke video, kde by si so sekáčom a nožíkom v ruke spieval. Dobré mäsko, nemá Tesco, dobré mäsko máme my. Samozrejme za odmenu dali by sme ti 50 eurový kupón na mäso. Máme kvalitné poľské mäso. Idem si dnes okolo cintoríno sné a musím ti povedať, že nikto nemal rúškos. Tak ja som si dal, lebo verím o stebos a tvojho z inštrukciós, no. A oni, že ako, že som vonkos, že netreba rúškos a covid je fejkos. Chápeš? Nedostali boxeros na peros a nakoniec si museli dať aj oni rúškos, lebo mali peros na bordelos. Orangutan si tu akurát ty mám laštváč, troll a chudák s prázdnym profilom. Zales do diej, odkiaľ si prišiel ty kôň, vie tí ľudia sú tam aj za teba. Ale tak ako koň s klapkami na očiach, to dnes nevidíš, zistíš až neskôr. Au, au, už mu letel regas assassin, kick na bradu a len zachrčal jak moja 6 ústí soboka. A myško, keď som pretaktovalo, však víš ne, došli rovno pohrebať si sanitku. Nebol treba volať, ty ma volať, inak ty jak žiješ, povedz ty. Čauko, nemal by si záujem o spoluprácu, otváram mesiareň. Moja predstava je, že by sme ti poslali sekáš na mäso a nožík, k tomu aj mesierský oblek. A urobil by si krátke video, kde by si so sekáčom a nožíkom v ruke spieval. Dobré mäsko, nemá Tesco, dobré mäsko máme my. Samozrejme za odmenu dali by sme ti 50 eurový kupón na mäso. Máme kvalitné poľské mäso. Ide vždy si krátke video, kde by si so sekáčom a nožíkom v ruke spieval. Dobré mäsko, nemá Tesco, dobré mäsko máme my. Samozrejme za odmenu dali by sme ti 50 eurový kupón na mäso. Máme kvalitné poľské mäso. Ide vždy si krátke video, urobil by si krátke video, kde by si so sekáčom a nožíkom v ruke spieval. Dobré mäsko, nemá Tesco, dobré mäsko máme my. Samozrejme za odmenu